Ďakujem, sadnite si. Vážený, kde je triedna kniha? No jasné, ale ja to takto nenechám. Dám to k súdu. Sadnite si. Otváram pojednávanie v právnej veci návrhu navrhovateľa Kataríny Michalicovej proti odporcom 5. Tolovej akadémii vo veci trestného činu krádeže triednej knihy. Trváte na návrhu? Áno, trvám. Súd predvoláva Marečkovú, Kotvanovú a Šedivú. Môžete súdu objasniť, kde ste sa nachádzali v inkriminovanom čase? Vážená pani sudkyňa, vážená pani profesorka, pravda je taká, že my sme včera na vyučovaní ani nezostali. Išli sme na nákupy. Predvoláva Pekaroviča, Javorku Radovana, Daniela a Javorku Marka. Povedzte súdu, kde ste sa nachádzali v čase spáchania trestného činu. My sme sa včera do školy ani nedostavili. My sme síce prišli, najedli sme sa, zapálili sme si, ale nakoniec sme aj tak odišli. Predvoláva Klenovú, Holešovú a Nejedlíkovú. Čo ste robili v čase zmiznutia triednej knihy? Včera sme išli do školy autom. No ale dostali sme bohužiaľ defekt, Tak sme išli pešo. Súd predvoláva Šupíkovú, Tyripovú a Jurkovú. Objasnite súdu vašu absenciu. Vážená pani sudkyňa, vážená pani profesorka, ja som bola u lekára. My sme sa k nej pridali. Potom už sa nám neoplatilo ísť späť do školy. Súd predvoláva Čechovú, Áčovú, Tomášovičovú, Petrovičovú, Skalovú, Švrčkovú a Valachoviča. V čase odsudzenia triednej knihy ste boli v triede? Vážená pani sudkyňa, vážená pani profesorka, ja som nedávala pozor z dôvodu čítania románu. Ja som ako si zaspala. Ja som celú dobu SMS-kovala. My sme boli celú dobu v triede a hrali sme karty. A ja som bol v bufete.
sa triedna kniha podiela. Súd predvoláva Hrebičkovú, Šamánkovú. My sme triednu knihu včera nemohli zobrať, lebo sme neboli v škole. My sme tam plánovali ísť, ale nejak sme sa zatúlali. No a do školy sme sa potom už nedostali. Vy ste to zobrali, veď vás dobre poznám za tie roky. Ticho v súdnej sieni! Vyhlasujem 15-minútovú prestávku. Pohár vody. Ďakujem. Pani profesorka, ešte raz mi vám omylom zobrali triednu knihu. Ďakujem, sadnite si. Milí žiaci, mám pre vás dobrú správu. Triedna kniha sa našla! No ak sa otočí, a prečo sa otočí? To nemôže byť pásky. Súd predvoláva Marečkovú, Kotvanovú a Šedivú. Super.